V sobotu 18. mája sa v Kátove uskutočnil druhý ročník podujatia nazvaného Kvetinové dni. Organizátor Obecný úrad Kátov pripravil aj tohto roku pre návštevníkov bohatý a zaujímavý program, určený, ako názov napovedá, najmä pre milovníkov kvetín, ale aj záhradkárov, doplnený tradičným jarmokom a spestrený sprievodným podujatím. Pekné slnečné počasie a pozitívny ohlas z predchádzajúceho ročníka prilákali opäť množstvo návštevníkov. Organizátori tohtoročných kvetinových dní pripravili aj tentoraz zaujímavý a pestrý program. Návštevníkov podujatia už od skorého rána vítala jarmočná atmosféra. Takmer 20 stánkov lákali pestrým výborom najrôznejších záhradných rastlín, pekne naranžovaných živých, umelých i sušených kvetov, ale i liečivých rastlín, sadeníc, okrasných drevín i kríkov. Na špeciálne zameranú tému citrusové plody prebehli súčasne v rámci podujatia i odborné prednášky. A pozornosti mnohých neušla ani výstava malých a čoraz viac obľúbených drevín, bonsajov. Pekné slnečné počasie prilákalo do Kátova veľký počet návštevníkov, ktorí si mohli prezrieť i ďalšie sprievodné podujatia. Holícky klub filatelistov spolu s miestnymi nadšencami pripravil zaujímavú a hodnotnú výstavu poštových známok. O kúsok ďalej bola nainštalovaná nemenej pútavá výstava nazvaná Život našich predkov, ako ho už nepoznáme, ktorá pripomenula ľudové tradície, pamiatky dávnej i nedávnej minulosti a pamätihodnosti obce, ktorá si v tomto roku pripomína 610. výročie prvej písomnej zmienky. Tak touto výstavou sme chceli ukázať život našich predkov v období asi tak 20. až 40. rokov minulého storočia. Môže tu návštevník vidieť bežné odevy, bežné pracovné pomôcky, ako z kuchyne, tak z remesiel. Tieto odevy si ženy zhotovovali samé doma, každá podľa vlastnej fantázie, aj keď na trošku taký rovnaký spôsob. Málo sa už v dnešnej dobe prezentujú, vždy sa prezentujú kroje a podobné výrobky, ktoré sú už málo kedy autentické. Tieto odevy sú všetky autentické, sú to originály a práve slúžili že nám na bežné všedné nosenie, na bežný všedný deň a atraktívne sú tým, že už malo kto ich vie pomenovať, malo kto ich videl a aj my sme ich ťažko hľadali ešte v truhliciach našich žien v dedine. Ako vidieť, sú tu ale mnohé ďalšie výrobky remeselnícke a výrobky, ktoré predmety, ktoré sa používali bežne v domácnostiach, čo by ste nám k tomu povedali? Tak bežne sa používali hlavne výrobky kameninové, a tie sa používali samozrejme na všetko, ako na mlieko, na lekvár, na pečenie, na varenie, jednoducho na vodu do pola. Boli to také výrobky, ktoré mali dobré vlastnosti, voda zostávala dlho chladná, zase jedlo dlho teplé, malo to svoje výhody, no a takisto hlavne preto, že bolo v tej dobe najdostupnejšie. Sú tieto exponáty všetko zo súkromných zbierok občanov Kátova? Áno, sú to všetko sú ani než zo súkromných zbierok, ale sú to priamo predmety ich vlastníctva, ktoré si každý doma tak stráži ako také rodinné dedičstvo. Ďalšou z pozoruhodností podujatia, ktorú vynechal asi len málo kto, bola výstava drevených plastík rezbára Andreja Iršu, inštalovaná vo vkusne upravenom areále záhrady jeho domu. Vystavené exponáty vsadené v príjemnom prostredí si vyslúžili obdiv snáď každého z návštevníkov. A slovami uznania nešetril ani odborník na slovo vzatý i za hranicami Slovenska uznávaný rezbár Alois Machaj, ktorého sa nám tu náhodne podarilo zastihnúť. Nie som tu celkom náhodou. Iniciatíva rezbára Andreja Iršu ma nadchla na samom začiatku. V podstate je to druhý ročník a vždy, keď sa niečo začína práve s takouto tvorbou, ktorá má byť nejak tak nainštalovaná, alebo výsledky jeho práce a práce jeho priateľov v exteriéri sú problémové. Sú to materiály, ktorí niekedy neznášajú to slnko, ale predovšetkým si to vyžaduje objekty, sochy, ktoré sú takmer vždy väčšie, ako zvykneme vydávať na výstavách v galériách. Andrej Irša, samozrejme zrelý tridsiatník, pripravil teraz v obci Kátov, vlastne v jeho dedinke, nádhernú výstavu, má tu ideálny priestor, súkromný a našťastie to prepojil aj s kolegmi, ktorých pozná zo Skalice, kde je v klube skalických vytvarníkov, čiže vidíme tu aj oleomalby, respektíve kresbu, ale prevláda tu samozrejme plastika, ktorá je tu ukotvená na tom oplotení v zmysle
relief a taká drobná maska a niečo, kde vidieť jednoznačne, že tu má aj začiatočníkov. No a všetko, čo je v exteriéri, by som povedal, tak v životnej veľkosti sochy a tiež aj samozrejme reliefy sú veľmi pekné práce a veľká časť z nich a predovšetkým jeho tvorby je v stálej expozícii v Záhradnej galérii v Plaveckom štvrtku. Na svoje si však prišli aj tí najmenší návštevníci kvetinových dní. Usporiadatelia na nich nezabudli ani tento raz a zvlášť pre deti pripravili niekoľko atrakcií. Tie sa okrem iného mohli zabaviť a zašantiť si na hojdačkách, povoziť na koňoch či zahrať sa s obrovskými figurkami maxi šachy. No a po návšteve jarmoku a prehliadke zaujímavostí, ktoré ponúkalo sobotňajšie podujatie, si mohli všetci posedieť pri kultúrnom programe, o ktorý sa postarali svojim vystúpením krojované deti z materskej školy a už z minuloročného podujatia známy Gajdoš Rasťo Trnovec, ktorý si tento raz so sebou prizval aj malý hudobný doprovod. Ako ste spokojná s úrovňou a priebehom tohto ročných kvetinových dní? Splnilo podujatie vaše očakávania? Áno, myslím, že splnilo. Tohto ročné kvetinové dni boli spojené i s významnou udalosťou, teraz oslavou prvej písomnej zmienky o našej obci, takže tým pádom podujatie muselo byť pripravené na väčšej úrovni. Mali sme pripravené rôzne upomienkové predmety, bola vydaná publikácia, ľudia si môžu tieto veci zakúpiť, či hrnček s erbom, alebo teda publikáciu na obecnom úrade. Ďalej by som chcela povedať, že veľmi čo prispelo, tak myslím, že to bolo pekné slnečné počasie, preto sme sa mohli tešiť z takej veľkej návštevnosti a bolo toľko pripravených sprievodných podujatí, že myslím, že každý návštevník, ktorý sem prišiel, mohol si tu vybrať svoj nejaký zámer, že si odniesol niečo pekné odtiaľto, že sa mu tu, dúfam, páčilo. Takže budeme radi, keď sa zúčastnia aj na budúci rok. A ešte takým vyvrcholením bola vlastne veľká zábava na ihrisku v Kátove, teda kde sa zúčastnilo okolo 200 ľudí, až na prekvapenie teda. A myslím si, že aj športovci mali radosť, pretože také, myslím si, že obetovali veľa času, aby toto ihrisko dali do poriadku. Na záver by som chcela poďakovať všetkým, ktorí teda aj sponzorovali túto akciu, ďalej všetkým organizátorom, či už v ten deň, teda či boli pri týchto prípravách, alebo i všetkým, ktorí prispeli finančne, alebo i inou prácou. Takže vďaka za všetko, čo pre nás aj ostatní urobili. A všetci organizátori tohto zaujímavého podujatia, ktoré si pomaly získava čoraz viac svojich priaznivcov, veria, že bude mať svoje ďalšie pokračovanie a už teraz pozývajú širokú verejnosť do Kátova na kvetinové dni 2003.